Čaute ľudia, vítam vás Chris LP a dnes budeme pokračovať kariéru za Arsenal Londýn. Zranil sa nám hráč v Benteke na 3 týždne a bude chýbať 2 až 3 zápasy, z 2 určite, tretiu uvidíme. Prvý zápas sme hrali 2-0, teraz ideme proti Fulhamu, hráme vonku. Prvý zápas sme hrali doma proti Aston Ville. A tu môžete vidieť ligovú tabuľku. Chelsea už hrala 2 zápasy, aj Swansea City, aj West Brom, aj Aston Villa a ostatní týmy hrali len po jeden zápas a niektoré týmy získali 3 body, niektoré 1 a niektoré žiadny bod. Takže tuto je väčšinou len o skore. Takže ideme si urobiť zostavu, už tam aj premyslené, Elšarovi ho dáme do stredu a miesto Bentekeho pôjde Santi Cazorla, keďže je Benteke zranený. Takže asi tak zatiaľ. Zostava bude takáto. Elšaravi bude v útoku. Ezil, Santi Cazorla, Walcott, Rosický, Wilshere, to bude záloha, Nacho Monreal, Koscielny, Mertesacker, Saňa obrana a už Čestný bude v bráne. Takže asi tak zatiaľ, Čestný bránka. Takže OK. Úlohy hráča, takže kapitán bude Wilshere, OK. Penalty by mohol kopať aj Santi Cazorla, má dobrú techniku. Rosický a tak ďalej, priame kopy, OK, to ešte potom poriešime. Takže ideme hrať zápas, ideme na to, musíme tento zápas vyhrať. No, ešte jedna novinka, budeme hrať na svetovú triedu, keďže som si zistil, že joystick z Xboxu sa dá prepojiť na počítač a tak som si prepojil joystick z Xboxu na počítač a na Xbox hrajem na svetovú triedu, pretože tam je výborný joystick, na tom joysticku sa mi hraje super a tak budem hrať aj tu na svetovú triedu, takže by to malo byť vlastne jedno a to isté. A tam ten joystick na profesionále, čo som hral, to bol fakt na hovno, takže asi tak, no. Takže svetová trieda, 6 minút a ja som OK, môžeme ísť na to. Aj, do prdele. Dobre, ideme na to, ideme hrať. Takže Ezil, Nacho Monreal, Koscielny, Mertesacker, Saňa, Hendrik prenaša na druhú stranu, to mal byť Ezil, je tam, super. Santi Cazorla. A neposunul prihrávku na Nacha Monreala. Parker. Kačan klíč. Mertesacker výborne, Rosický. Elšaravi. Pekná akcia, Elšaravi ide sám na brankára. Elšaravi. Gól! Stepan Elšaravi a vyhrávame 1-0. Krásna akcia, Ezil a Elšaravi. Takže aj na tomto joysticku sami asi bude takisto hrať, takže na svetovej triede vyhrávame 1-0. OK. Mohlo by to byť na tomto gamepade takisto ako aj na Xboxe, snáď to tak bude. Toto bol jasný offside. Až tak jasný nebol. Bol veľmi tesný, ale asi bol, ale to bolo fakt o milimetroch. A to bolo sporné. Keby to rozhodca neodpískal tento offside, tak nikto by sa nemohol hnevať. A tu to bude na žltú kartu. Áno, Dav dostáva žltú kartu. Takže nemáme tam Bentekeho, ale trebalo skúšať, lebo máme naozaj vysokých hľadičkarov v Arsenale. Pekný center, nebol až taký zlý. Reader, Rodalega. Môže byť rýchly protiútok, ale my sme už tu posťahovaní so 6-7 hráčmi. Santi Cazorla, Rodalega. Toto je šanca, toto je prvá väčšia šanca, hĺbby. Asi prišiel z Tottenhamu, keďže už je tam Dav. A Mitroglou bol vo offside. Áno,
asi 2-metrový offside. Takže šťastný. Mertesacker má Wilshere. Stepan Elšaravi. Veľmi zlá prihrávka. Rugby. Snad nás to ešte nebude mrzieť, pretože toto sa nám samozrejme nemôže stávať. Dav a perfektne Takže šťastný. Mertesacker má Wilshere. Stepan Elšaravi. Veľmi zlá prihrávka. Rugby. Snad nás to ešte nebude mrzieť, pretože toto sa nám samozrejme nemôže stávať. Dav a perfektne Rosický sa vrátil do obrany, ale je to rohový kop pre Fulham. Parker ho rozohráva, ale výborne Ozil. A tuto nemôže byť rýchly protiútok, pretože ten odskok bol príliš silný. Dav so žltou kartou. Bude si musieť dávať pozor, Hogby. Dav. Teraz ho nezastavil. To tam bol. A je to rohový kop. Parker by mal rozohrávať, áno. Ale opäť. Bez menších problémov. Čo to tu je? Už som sa zľakol, že rozhodca píska penaltu, lebo to po rohových kopoch býva, že neviete ani čo sa stane a zrazu je penalta. Ste ešte okolo horšie, ešte keď to príde v 90. minúte, to je proste neopísateľný pocit. Chomon Real, Santi Cazorla. Ozil. Sáňa. Walcott, náš rýchlik. Pri lopte. Nepresný center. Dav. Ak počujete niečo, tu čo húči, tak prepáčte, ale poviem vám to po tejto strele, ale je u nás Jarnok a ja som hneď pri ňom, hneď vidím z okna a takže keď niečo počujete, tak prepáčte, ale chcem natáčať, takže robím preto všetko, ale teraz si musím sústrediť na hru. Mertesacker by to mal vyhrať, ten dvoječkový súboj aj ho vyhral. Walcott výborne, poď Walcott. A získame autové vhadzovanie. Takže teraz budeme pri lopte na našej polovici. Dali sme rýchly gól, takže pohodička, kúsceme. Wilshere. Ozil. Walcott. Sáňa. To by mal byť Ozil. A ešte si to trošku potiahol. Elšaravi gól! Stepan Elšaravi a gól, vyhrávame 2-0. Tak ten by aj mohol nahradiť vlastne Bentekeho. Ten super zatiaľ hraje, už má na konte 2 góly po polhodinke hry. Nečakal som, že to tak dobre pôjde bez, samozrejme, tým netvorí jeden hráč, ale predsa len Benteke je ťahom týmu a aj to tak ostane. A super, že ho práve v útoku nahradí Elšaravi, aj keď on bude hrať u nás ľavú zálohu, tam kde je teraz Santi Cazorla. Ale výborne, že mu to ide aj v útoku. A ďalší rohový kop pre Fulham, už asi tretí. V tomto zápase prvé dve boli dobre rozohraté, tento už je asi z tých najlepší. Do daleka hlavičkoval a tam sa ešte motal jeden hráč. A šťastný to vykopáva. Elšaravi. Alebo dal ruku, neviem. Pozor teraz na Chomon Real pekne, hlavičkuje. Wilshere. Takže Ozil výborne hrá, má 2 asistencie, 2 góly, môže pridať tretí. Mesut Özil! Výborne sa mu darí, má 2 asistencie. Obidve na Stepana Elšaraviho, jeden po centri dvojeru prihrávkou. Elšaravi má 2 góly v tomto zápase, takže obidvom sa darí, ale teraz Ozil mohol pridať aj góly. Takže tu je Dav,
Schneider. Výborne Santi Cazorla. Wilshire. Walcott. Sania, Walcott. Walcott neprešiel. Sania. Ozil. El Shaarawy bol offside. Takže teraz Mertesacker vyhral hlavičkový súboj. Sania, Walcott, Wilshire. Wilshire výborne sa aj zbavil a to bola aj tá prihrávka do úsledu. Mitroglou predĺžuje sa až 5 minút, neviem za čo, nevadí. Asi rozhodcovia chcú, aby Fulham stihol vyrovnať. To tak zvykne byť vo FIFA, určite to všetci poznáme. Šťastný, ja nevykopávam. Serem na to. Rosický. Santi Cazorla. Ezil. Napadaný, ale Ezil to opäť vybojil späť. To bol faul, hej? To bol faul. Čo tam bolo za faul? Dobre, Wilshire. El Shaarawy. Santi Cazorla. Ezil. Opäť perfektná prihrávka. Santi Cazorla môže zvýšiť. Santi Cazorla! A mohlo to byť 3-0. A ani rok to nebude, tak škoda, no. Mohlo byť 3-0 a myslím si, že by to už mohlo byť aj rozhodnuté vlastne v tomto zápase. Po druhého polčasu sa ide za stavu 2-0 pre nás. Máme 2 góly na skôr, mohli sme mať 3 gólový, a keď sme mali 3 gólový, tak to bolo už pre tú Fulham fakt ťažké. No, máme jednu strelu a nie sú až taký aktívny. Strela. Hotby. Mitroglou. Prepačte, za čo sa bude počas, samozrejme Duff. Pekná prihrávka. Pozor! 2-1. Ajajaj. Zamotala sa nám to tak. 2-1 a 47 minúta. Tak Fulham znižil teda bleskovo. Rosický. A my sme zaskočení. Santi Cazorla. El Shaarawy. Pekná prihrávka na Santiho Cazorlu. Santi Cazorla! To už bolo v ťažkej pozícii ako vtedy, čo mal šancu. Toto kopie Rosický, OK. Rosa, poď tu dobre kopnúť. Výborná lopta. Santi Cazorla. Výborne prišla, tá prihrávka prišla. Prešla teda. Ja som to nečakal. Kačaný klíč. Parker. Kačaný klíč. Poď čestný. OK, takže Nathan Monreal. Aby Rosický. Alejandro Grant. Mitroglou. Hotby. Rodalega. Stále Rodalega. Pozor, toto nemôže byť gól. Toto by mal byť od gól brany. Ja som to dobre videl. OK, no. Toto ešte bude zápas. Toto bude proste ešte zápas. Pozor, Parker, výborne. Poď, El Shaarawy, poď. Tak nie. Hotby. Duff. Hotby. Duff. Akcia Duffa. Pozor, toto bude určite center. 100%. Tak nie. Čakal som, že to bude center. Neviem, prečo necentroval. Asi až teraz bude. Mitroglou. Hlavičko je mimo. Vidíte, aj my ideme striedať. Treba už proste striedať. Musíme už striedať. Takže Flamini pôjde na plac. Miesto Rosického. OK. Ďalej pôjde aj Vermaelen. Miesto. Dobre, takže miesto. Neviem, Kosaného. Takže Vermaelen. OK, to je asi všetko. A zatiaľ je to všetko. Ty vole, to sú stresy normálne. Mertesacker. Wilshire. Walcott. Ezil. Flamini.
dáva na El Sharawiho. Na Monreal. Ezo. Má byť Flamini, ale je tu. Teraz Wilshere. Perfektná prihrávka. Walcott! Gól! Theo Walcott zvyšuje na 3-1 a opäť vedieme o 2 góly. Výborná prihrávka Wilshereho. A Walcott. Pekná strela. 3-1 pre nás. Tak. Opäť vedieme o 2 góly. Holtby. Duff. Santi Cazorla, to bol faul. Líder. Bude priamy voľný kop. Prichádza zrejme center. Hráči Fulhamu. Dobre, ešte jasne, má to pod kontrolou. A vykopneme, či tam niekto nebude. A líder. Holtby. Bent. Kvalitný útočník a bol faulovaný. To bolo na žltú kartu. Vermaelen dostal žltú kartu. Už je v Barcelone momentálne. Už nehrá za Arsenal. Takže asi tak. Jedna prichádza ďalší center, nebezpečný, ale Mertesacker. 2-metrový hráč si s tým poradil. Pist, poď Ozil, výborné. Môžeme definitívne po tomto protiútoku definitívne poistiť to skore. Tu už sa stihli vrátiť podatóri hráči, ale ešte tu je El Sharawi, už to nebolo niekto z ďalších hráčov. Ale máme čas, máme tu pod kontrolou zatiaľ, aj to teraz zašli na pozor, Mitroglou! 3-2. Čo k tomu dodať? Asi len to, že to bude ešte v tomto zápase poriadna drama. Jaj, ty kokos. Flamini. Santi Cazorla, Flamini. Na Monreal. Center. Walcott. Saňa. Ale to je vhádzanie pre nás. Ty vole, ten Fulham nám nedá pokoj. Ty kokos, ja sa úplne bojím, ale toto proste musíme potvrdiť. Wilshere, bože, prečo som nahrával? Ja som nečakal, že ešte prejdem cez tohto hráča. To sa pokoj. Ty kokos, ja sa úplne bojím, ale toto proste musíme potvrdiť. Wilshere, bože, prečo som nahrával? Ja som nečakal, že ešte prejdem cez tohto hráča. To sa keď poď. Vermaelen. Na Monreal. Ezio. Prihrávka na Santi Cazorla. Nemá tam nikoho, ale aj tak prihráva! El Sharawi, bože môj. To co bolo? Jaj. Tak na to sa teda musíme pozrieť. Ty vole, to bola perfektná strela. Ty kokos. Mitroglou. Nie, Saňa, čo si to urobil. Ale zle stratil loptu, Mertesacker stratil loptu, Kvist. Center Vermaelen ešte, že si to takto urobil. Pozor, bože môj, len nedostať ten gól, prosím. Bože, ešte 10 minút plus nastavenie. Saňa, odkur to. Prečo také robíš? Prečo robíš také kiksy? Do prdele, ne, jo. Fú. Dav, ty pána, ty vole. Aj my ideme striedať, proste ešte musíme striedať. Koho by sme tu dali? Ja neviem, koho tu dať, ja sa bojím. Podolský, Gibbs. OK, to je vodná náhrada, Gibbs. Bude tu, OK, super. Fú. Bože, ty vole. Ty kokos. Ty vole. Vermaelen. Mertesacker. Saňa. Poď, perfektne. Poď Walcott. Toto proste bude center. Hej! To bolo na žltú, kámo. Žltá, kamaráde.
Ty vole. Trošku tvrdé, no. Ideme dať taký mekučký center. Mekučký center. Vermaelen! Ešte El Shaarawy gól! El Shaarawy kompletizuje hat-trick a vyhrávame 3-1. Jo, super. 3-1, bože, 4-2, prepáčte, ja som v takých stresoch. Mne padol kameň zo srdca. Ja som bol v takých stresoch, že ja už ani neviem proste, aký je stav. 4-2, toto sa zdá, toto už je veľmi blízko, to vyhrávam. Ešte stále tie stresy trvajú, pretože teraz nemôžeme proste dostať gól. El Shaarawy odpad to preč. Výborné. Ty kokos. Docela cool zápas. Na svetovú to podľa mňa bude ono. Nebudete sa nevať, že hrajem na slabú úroveň a ešte to vám musím dať pána Helby. Líder. Výborne, Flamini, super. Pozývam ťa na večeru, ale ešte není koniec. Každý nič Helby. Toto teraz musíme zastaviť. Toto môže byť kľúčové. Flamini, len tu vládni. Výborne. Šťastný, teraz to musí odkúdiť tak fajne, super. 4 minúty sa nastavujú. Fulham ešte do nás ide. Sáňa. Aječko brankárovi. A my máme samozrejme čas. A Šťastný odkopáva do bezpečia. Poď El Shaarawy. Pekná strela. Streli 10-6 pre nás. Môže byť Flamini. El Shaarawy. Fajne odkopnúť preč. A teraz by to už mohol zapískať. Ale samozrejme, že to ten Vajčák nezapíska. Ale to sme už určite vyhrali. Výborné, vyhra 4-2. Paráda. Spokojnosť. Fakt, toto bol super zápas. Toto by som povedal, že bol taký z tých dramatických zápasov. Výborné, vyhra 4-2. Pekný zápas. Super. OK. To bolo OK. Ďalší zápas nie je Kapitálonka proti Stoke City. To taktiež musíme proste zvládnuť. Takže to bolo tohto zápasu všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prosím, alebo odber. Proste budem vám veľmi vďačný. Budem veľmi rád. Ďakujem vám všetkým. Lúči sa s vami Kryzel P. Čaute ľudia.